Меня зовут Владимир Владимирович Путин. Я сейчас президентом России. Volám sa Vladimír Vladimirovič Putin a som prezidentom Ruskej federácie. Chcem vám rozpovedať jednu príhodu z tých čias, ktorá sa mi vrila do pamäti a o ktorej som neskôr rozprával aj verejne, lebo mi pripadá, že v sebe nesie niečo hlbšie, než sa na prvý pohľad zdá. Mal som asi 7 rokov. Na schodišti nášho domu som naháňal potkana. Potkany boli v tých domoch bežné. Boli veľké, sivé, drzé. Žili v pivniciach, liezli po trubkách od kanalizácie, objavovali sa na schodištiach, niekedy aj v bytoch. Ľudia ich nenávideli, ale žili s nimi tak, ako žili so všetkým ostatným, čo bolo nepríjemné, ale nedalo sa odstrániť. V ten deň som jedného potkana zahnal do rohu schodišťa. Mal som palicu a cítil som sa ako víťaz. Potkan bol v pasci, nemal kam újsť, bol medzi stenou a mnou a ja som si myslel, že je to koniec. Že som ho dostal. Ale potkan sa náhle otočil. Vyceril zuby a vrhol sa na mňa. Rovno na mňa. Skočil mi takmer do tváre. Zľakol som sa tak, že som sa zapotácal. Pošmykol na schodoch a sklzol som dolu o celé poschodie, kým som nenarazil chrbtom do steny. Potkan medzi tým prebehol okolo mňa a zmizol v diere v stene. Zostal som sedieť na tých schodoch. Srdce mi búšilo, kolená sa mi triasli a cítil som sa hlúpo. 7-ročný chlapec, porazený potkanom. Ale keď som sa upokojil, niečo sa mi v hlave usadilo. Niečo, čo som vtedy nevedel pomenovať, ale čo som pochopil s takmer telesnou istotou. Zahnané zviera je nebezpečnejšie než voľné. Bytosť, ktorá nemá kam ustúpiť, ktorá je v kúte, ktorej nezostáva nič iné, zaútočí s takou zúrivosťou, akú by za normálnych okolností nikdy nemala. Toto platí pre potkany, ale platí to aj pre ľudí. A platí to aj pre krajiny. Túto lekciu som si zapamätal na celý život. Ešte mnohokrát som sa k nej vracal, v situáciách, ktoré boli neporovnateľne zložitejšie a dôležitejšie, než detský stret s potkanom na schodišti. Ale podstata bola vždy rovnaká. Nikdy nezahánajte protivníka do kúta, ak nechcete, aby bojoval ako šelma. A ak ste vy tým zahnaným, vedzte, že práve vtedy ste najsilnejší.